Každý mesiac, každý týždeň, každý deň počúvame Polsko, Polsko, Polsko. Čo vám pre Boha to Polsko urobilo? Mám k dispozícii rozsudok Ústavného súdu Nemecka z Karlsruhe. Mám aj k dispozícii rozsudok Polského ústavného súdu. Správno-procesného hľadiska medzi nimi nie je problém. Zdá sa však, že Polsko si nemôže dovoliť to, čo Nemecko. Toto nie je politický problém. Toto je problém výkladu práva európskeho, výkladu práva ústavného a je potrebný dialog. Ináč to nepôjde, ináč potom vytvoríme Európskej únie, kde pani Lenderfejová bude kráľovna, nebude treba súdy v národných štátoch a bude rozhodovať nejaká politická skupina. A pokiaľ sa týka Polska, teraz po polsky. Polsko jest, będzie suverénnym państwem narodowym. Polsko jest, będzie w Európe. Jestem Polakiem.